Najčastejšia poznámka pri zatknutí Madura zo strany Spojených štátov amerických otvára ďalšiu, samozrejme, Pandorínu skrinku pre všeobecný neprehľad obyvateľstva, alebo nás všetkých nazývaných plebs. Ale keďže vy ste hlavičky študované a chcete byť hlavičky študované, povedzme si jeden základný fakt. Môže Čína prísť a zobrať si Tajvan späť? Ona nemusí, priatelia, pretože stále je diplomaticky uznávaná vo svete politika jednej Číny. Povieme si trošku o tom viac. Bez memorovania to samozrejme nepôjde, takže budete musieť trošku vydržať i tie historické súvislosti, ktoré samozrejme nás priviedli tam, kde sme dnes. Každopádne, treba si povedať ako členovia Európskej únie, že my, Európska únia, nemáme oficiálne diplomatické vzťahy s Tajvanom, alebo respektíve oficiálne nazývané vraj Čínska republika. Máme len vzťahy s Taipei Economic and Culture Office. Teda nejakú kanceláriu. Nemáme oficiálne diplomatické vzťahy, ale neoficiálne. Existujú vo svete, v medzinárodnom spoločenstve také dva jazyky. Ten diplomatický oficiálny, ktorý je vraj rešpektovaný, a ten taký, akože v kulároch, ktorý je vlastne tiež akceptovaný, ale nie je daný ako právny status quo. Tak je ten Tajvan čínsky alebo nie? Čína verí v politiku jednej Číny, uznávajú ho v rámci medzinárodného spoločenstva viaceré entity, len 20 štátov vo svete má oficiálne diplomatické vzťahy s nikým iným ako s Tajvanom. Také nepodstatné medzi nimi Brazília, donedávna Honduras, ale Honduras naviazal pár chvíľ dozadu diplomatické vzťahy s tou pôvodnou PRC, takže už vzťahy a uznávanie diplomatické s Tajvanom neexistuje. Takže Tajvan, priatelia, oficiálne ako štát neexistuje. Sice sa nazývajú, že vraj Čínska republika alebo Taipei Economic and Culture Office, ale pravdepodobne len v ich snoch. Každopádne, treba si povedať, že Čína, People's Republic of China, Čínska ľudová republika, stále predpokladá a verí znovu zjednotenie s ich zbúreneckou odštiepeneckou provinciou, ktorá sa rada vo svete označuje ako Tajvan. Nový rok, nové výzvy, trošku si potrápime rozum a budeme spolu memorovať. Boli to, ale stojí to za to, pretože nebudete ako takí hlupáčikovia sedieť v kúte a papaláši si s vás nebudú robiť srandu. Takže začnite teraz hneď a naplno. Treba si pripomenúť, že občianská vojna v Číne prebiehala na území Číny, Čínskej republiky, kedysi pôvodný názov, od roku 1927 do roku 1949. Čiže ešte po skončení druhej svetovej vojny dochádzalo a prebiehalo k občianskej vojne. Nakoniec zvíťazil od 47. do 49. Niginy ako komunistami milovaný a ospevovaný Mao Tse-tung, ktorý samozrejme mal to šťastie, že vedel ťahať za diplomatické nitky a tí západní spojenci mu tiež naslúchali, pretože vedeli, že studená vojna prináša i také veci, že bude lepšie sa muckovať s komunistickou Čínou, ako komunistická Čína by sa mala viac muckovať s nikým iným ako so Sovietským zväzom. A do toho prichádza samozrejme Henry Kissinger, kedysi poradca pre národnú bezpečnosť, neskôr minister zahraničných vecí Spojených štátov amerických, samozrejme poradca prezidenta i prezidenta Nixona, ktorý jedného dňa prišiel na oficiálnu návštevu Číny. Čínskej ľudovej republiky, tej Mao Tse-tungovej. Ešte predtým rok tam samozrejme bol nik iný ako Henry Kissinger, ktorý samozrejme zmapoval situáciu, dohodol sa na pôde OSN, sa zhodli, že v 71. dôjde k rezolúcii. A tak k nej aj došlo samozrejme. V 71. došlo k rezolúcii 2758, ktorá odstránila Čínsku republiku, Tajvan, z pôdy OSN i z pridružených organizácií OSN a nahradila ju nikým iným ako oficiálne Čínskou ľudovou republikou. Vykopla ju i z Rady bezpečnosti, pretože Rada bezpečnosti vznikla kedysi po druhej svetovej vojne ako garant, alebo taký predvoj planety, kde 5 štátov má právo. Má právo veta, má právo povedať druhým vo svete, že sú viac. Medzinárodné spoločenstvo pomocou Bezpečnostnej rady OSN hovorí, že síce všetky štáty vo svete sú si vraj rovné, ak sú suverénne, ale priatelia nie sú, pretože tých 5 v Rade bezpečnosti OSN je viac. A čo čert nechcel a sionisti určite naplánovali, ako by povedali naši obľúbení konšpirátori. V 71. došlo k rezolúcii OSN 2758. Memorujte, kontrolujte.
Dochádza potom k 72. k oficiálnej návšteve prezidenta Spojených štátov amerických Nixona v Číne. In People's Republic of China u Mao Tse-tunga. A tak sa vám zrodila taká jedna budúca skoro veľmoc. Ak by sme si to prirovnali k svetu jednoduchších jedincov, je to taká zámena manželiek. Zamenili Tajván, Čínsku republiku, za People's Republic of China, alebo za Čínsku ľudovú republiku. Proste zámena manželiek v medzinárodnom spoločenstve. A pre tých všetkých, ktorí si myslia, že je to zase nejaká židovská lobby, treba si uvedomiť, že sa tomu oficiálne hovorí politika možného zo strany USA, pretože studená vojna samozrejme vrcholila a Spojené štáty americké si uvedomili, lebo boli hlavičky študované, že je lepšie sa kamošiť s Mao Tse-tungom, ako by sa Mao Tse-tung mohol kamošiť s nikým iným ako so Sovietským zväzom. Bolo vám také prechodné obdobie, kedy na pôde OSN existovali dve Číny. Mao Tse-tungová a tá Čajkančeková, ktorý musel utiecť na Tajván. Síce so všetkým zlatom, ktoré tam ever našiel a mal, a odniesol si z pôvodnej Číny na ostrov. Každopádne, straničky bokom. Kedysi sa stalo, že Mao Tse-tungová Čína poslala diplomatickú nótu na pôdu OSN a upozornila, že ak budú chcieť uznať Tajvan, Čínsku republiku, oficiálne na pôde OSN, budú vojensky intervenovať svoju odštiepenickú zbúreneckú provinciu s názvom Tajvan. A tak sa, priatelia, nikdy ani nestalo. Zostala jedna jediná Čína, politika jednej jedinej Číny, ktorá je všeobecne vo svete uznávaná. A to je tá, ktorá sa nazýva Čínska ľudová republika. Aby toho nebolo málo, čo je viac pre papalášov, aby obyvateľstvo samozrejme bolo zmetené a nevedeli, kde je sever, pretože čo je viac ako sprosté obyvateľstvo, ktoré sa bojí a nevie sa zorientovať v medzinárodnom priestore ani tom centralizovanom štátu. Každopádne, Spojené štáty americké ako jediný hegemon ever vo svete, teraz sa môžete povadiť, 1.1.79 oficiálne nadviazalo diplomatické vzťahy s Čínskou ľudovou republikou. Aby toho nebolo málo, v apríli toho istého roku, v apríli pre Čechov v dubnu 79, Spojené štáty americké a administratíva Spojených štátov amerických prijala Taiwan Relation Act. V júni 79, v červnu 79 prijala ďalšie exekutívne nariadenie, ktoré hovorilo o tom, že aj keď nemajú oficiálne diplomatické vzťahy USA a Tajvan, a.k.a. Čínska republika, tak to nevylučuje, aby si navzájom pomáhali. A robia to do dnešného dňa. Čiže politika možného. S jedným sa spriateliť, ale ďalšieho udržiavať v neistote. No a takto vám Tajván funguje po svete veľmi zvláštne. Nie oficiálne ako štát, ako Čínska republika, pretože nie je všeobecne uznávaná ako suverénny nezávislý štát v rámci OSN a v rámci ďalších štátov OSN, ima 20, necelých 20 z nich Tajván uznáva ako Čínsku republiku, ale funguje pridruženie pod rôznymi názvami. Pri Európskej únii ako Taipei Economic and Culture Office, pri WHO ako pozorovateľský štát s názvom Čínska Taipei alebo China Sea Taipei od roku 2009. V tom istom roku sa stala i zmluvnou stranou Svetovej obchodnej organizácie WTO ako China Sea Taipei, priatelia. Toto je medzinárodný systém. Existujú dva jazyky. Jeden ten oficiálny diplomatický, kedy de jure existujete, a ten druhý, ktorý znamená, že vás len naťahujú. Jedni vás uznávajú a druhí vás len proste využívajú. To je vlastne Tajvan. Takže Čína si nezoberie Tajvan späť, pretože Tajvan je stále čínsky. Veria len v znovu zjednotenie svojej zbúreneckej, odštiepeneckej provincie s názvom Tajvan.